Ten príbeh tragickej lásky sám o sebe nadčasový. Tam už sa nemusí nič vymýšľať, lebo to stále funguje, to sa stále deje. Ľudia trpia kvôli láske, to je úplne prirodzené. To, čo je krásne, to aj bolí. Režisér to poňal tak trošku nadčasovo v tom, že vlastne tieto dva znepriateľné rody sú prenesené ako svojou povahou a podstatou tak trošku aj do súčasnosti. Postava Júlie v opere Charlesa Gounoda Rómea a Júlia pre mňa predovšetkým znamená ďalšiu príležitosť uviesť sa v hlavnej postave na doskách SND, z čoho mám vždy veľkú radosť. Je to bez debaty postava úplne iná, aké som doteraz robila, nakoľko ja som teda koloratúra a myslím si, že Júlia bude patriť k mojim najnižšie položeným postavám. Musím povedať, že je to asi najväčšia čo do rozsahu postava, ktorú som robil. Je to vo francúzštine, vo francúzskom jazyku, ktorý mám veľmi rád. Strašne sa mi páči tá ľubozvučnosť toho jazyka. Tá romantická hudba je úžasná. Tie duety s Júliou sú proste nádherné. Myslím si, že divákov by mohla lákať práve tá pohoda pri tej hudbe. Ja teda osobne som si vychutnala hudbu. Aj keď som zavrela oči, nemusela som sa vôbec na nič pozerať na javisku. A tá hudba je tak nosná, že sama o sebe ich musí prilákať. Dobrý deň, milí priatelia. Doprajte si počas blížiacich sa veľkonočných sviatkov nezabudnutelný zážitok vďaka strhujúcej opere Charlesa Gounoda Rómea a Júlia, ktorý vás očarí nielen krásnou hudbou, ale aj dojímavým príbehom tragickej lásky. Vychutnajte si spolu s nami tento nádherný zážitok na Zelený štvrtok v opere Slovenského národného divadla. Budeme sa na vás tešiť ako Rómeo a Júlia.